všetkým. Ďakujem veľmi pekne za také krásne privítanie. My sme nečakali, že takto neskoro po obede sa to ešte toľko veľa dní stretne. A my sme bežci svetového behu mieru. Bežíme s touto pochodňou. Tá pochodeň pre nás symbolizuje mier, pokoj, lásku. Za kvality, ktoré každý z nás máme vo svojom vnútri. A my bežíme preto, že sa snažíme stretnúť ľudí ako vy a navzájom sa inšpirovať. Že vy inšpirujete nás, možno my inšpirujeme vás, aby sa nám podarilo tie kvality, ktoré vo svojom vnútri máme, vidieť na povrch a konať na základe toho, čo z nás je. Správať sa lepšie ľuďom, správať sa lepšie k našmu okoliu, byť tolerantnejší, mať v sebe pokoj a veríme, že ak sa my dokážeme, ak začneme u seba, dokážeme sa správať inak voči našemu okoliu, tak naše okolie nám to odplatí. A keď začneme v našom úzkom okolí, tak nás bude čoraz viac a možno tá dobrota, ktorá v nás tkvie, sa postupne rozšíri do celého mesta, celej krajiny a jedného dňa príde k tomu, že sa rozšíri do celého sveta a už nebude treba na riešenie problémov vojny. Tu pochodeň cestou predávame ľuďom, ktorých stretneme, deťom, ale takisto významným predstaviteľom miest, štátov, držalo množstvo prezidentov, medzi tými najznámejšími Michal Gorbačov, Nelson Mandela, alebo aj náš bývalý prezident Michal Kováč, mnoho duchovných osobností, pápež Jan Pavel II, pápež František, takisto Desmond Tutu, čiže predstaviteľ rôznych náboženských skupín, mnoho špatelcov významných, medzi najznámejšími Karl Lewis, ktorý je následný emocijský víťaz, ale tiež našich Michal Matikán, Anna Kaliska a ďalší. My by sme možno mohli začať tým, že by sme radi tú pochodeň predali možno vašemu mestu tým, že by sme prosili pána starostu, aby ho za vaše mesto od nás prevzal. Tak odovznám mladým bežcom. My sa teda ešte na chvíľku podržíme. My samozrejme dáme možnosť nielen našim mladým bežcom, ale všetkým, aby si tu pochodeň podržali. Ešte k tomu určite príde. Možno dáme teraz trošku priestor pánovi starostovi, aby ho povedal pár slov. Pekne. Ja som veľmi rád, že môžeme vás medzi nami tu v Nitrianskom Pravne privítať a poďakovať všetkým účastníkom mierového behu, že naša obec môže byť zúčastnená na tejto akcii. Ako som sa dočítal, mierový beh je vlastne štafetový beh s horiacou pochodňou, ktorú nesiete cez viac ako 140 krajín sveta. Sú zapojené 100 tisíce dobrovoľných bežcov. Symbolizujete všetko, čo nás spája. Mier, priateľstvo, porozumenie, harmóniu. Napriek rozdielnym národnostiam, kultúram alebo vieram. Každý, kto sa do štafety pripojí, vloží do nej svoju dobrú vôľu, posunie ju ďalej do sveta, je vlastne víťazom. Chcem vysloviť presvedčenie za obyvateľov Nitrianskeho Pravna a za všetkých ľudí dobrej vôle, že chcú žiť v miery a preto som rád, keď sa takéto symbolické podujatia organizujú a my môžeme byť ich súčasťou. Ešte raz srdečne vítajte. Pochodňou, už to bolo spomenuté, prehľadujeme pred celom svete. Tu, ktorú drží v ruke, tá beží tento rok lokálnu trať. Každá krajina si vlastne v Európe si nepálny rok robí svoj lokálny beh. Napriek tomu nám sa podarilo spojiť Maďarsku, Slovensku, Poľsku, Česku, Republiku a Nemecko do jedného súvislého celku, takže behame trasu, ktoré sú navzájom spojené. Tá trasa, my s tou pochodňou bežíme denne asi 70 km. A samozrejme nikto z nás, niektorí teda sú schopní zabehnúť 70 km denne, a nie každý, takže my to robíme vlastne tak, že sa striedame. A na to, aby sme to zvládli, aby sme mohli takto štafetovo behať,
potrebujeme k tomu takýto veľký tím ľudí. A veľa z nich sú zo Slovenska, ale veľa z nich je vlastne aj z iných krajín, iných ale európskych. A máme teraz decka, by nám mohli pomôcť, alebo zahráme si takú hru s deckami. A chcete hrať hru decka s nami? Je to jednoduché. My vám predstavíme tých našich bestov tým, že oni budú rozprávať niečo vo svojom jazyku a vy musíte uhádnuť, odkiaľ pochádzajú. A trošku to zľahčíme, dospelí môžu pomáhať. Ale pozor, má to háčik, že ak uhádnete tam všetkých, tak my vám zaspievame hymnu nášho behu. A keď neuhádnete, aj spolu to dospelí, tak detka budú spievať. Dobre, môže byť? Skúsime, že si to zvládneme? Najmilejší sousední země je Slovensko. Odkiaľ sem? Česko, dobré. Možno začali ľahko, tak skúšime zložiť ešte niečo. Možno tu. Здравствуйте, я из большой страны, которая расположена в Европе и Азии. Столица – город Москва. Hello, I come from a country where we like to play football, drink lots of tea, and we have a queen who lives in Buckingham Palace. What do you say? Anglicky. No, tak to bolo anglicko. Myslíš, že ťažšie možno? Tu je Christian, snad nová, ktorá atrovať z Balty z regióna. Manuslav Gauss, pilsa ir Riga. Mňa patrík spelať hokej, basketbol. Mňa slavenáka je basketbol, čiže nechá spôrzeňdy. Ja myslím. Áno, tak to bolo otisko. To ešte skúsime, ale toto bude ťažké. Hei, minä tulen ilmiinien Saksanmaan. Minä tulen Suomesta. Mä oon ilmiinien Suomi. Se on Skandinaviassa. Jaa, Kiisko. Kiisko, viimeinen, dobre vám ti dostava, kiit radia. Dobre den. Mä olisi. Ja meškoju u Lvovi. Moja krajina, moja Krajina, poďme ďalšieho. Om, shanti, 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 namaste. My father was born in a country. He was born in a city called Calcutta. Big, big country. Velky, velky country, big. The Ganges, Himalayas. Not Shima. Yeah. Ganges, elephant. India. Very good. Dobre, dobre. Dobre, tak to ste zvali a toto je najťažšie. Dávajte pozor, možno tam zaznie nejaká pomôcka, možno hlavné mesto. Tam na kanu. Mana orang orang modern tak nasib angin tak senar, mukuh tingkat. Di bisnes nut dengan anda kisah, aku modern meron tak. Ah, al kerja sisi Ulan Bator. Hongkongsko. Ulan Bator. Hongkongsko. Located in the chest of the Asia between two geographies, Mongolia, China and Russia. China and Russia. Čínom a Ruskom, čo to za neho pomáhali vám? Mongolia. Máme ešte jednu tajnú zahraničnú. Sme chodili na konferenciu. Sme to neslyšeli od Petra. Sme to neslyšeli od Petra. Nemecko to nebude, no. Omáš, šokolá, je zálka. Váš je, váš je, váš je. Váš je. To bolo zážasto, proti mongolskou uhadite všetkých zahraničia. Skúsime ešte, že ešte uhadnite tých spolenských.
Musíte ohľadnúť mesto, ktoré pochádzajú. Pracujeme tu. Ahoj, ja pochádzam z malého mestečka a my veľmi máme rád folklór, napríklad. Na tej nad nás to dňa murovaná, na správne tvá. Máme tu dneska, ako z veľkého mesta. Cez to veľké mesto tečie rieka, ktorá sa volá Horná. Také? Tak dáme ešte niečo ľahšie. Je tam aj taký veľký kostol. Volá sa Dom Svätej Alžbety. Super. No super, ste šikovné. Česká, tak všetko ste volali, to budete spievať. Čo budete spievať? Nepočíte. Kto spieva? Vyspievame? Ale nechali sa nachýrať. Dobre, tak nie zapievame. Ja rozpívame minútoho nášho behu. To sa píza, rovnako ako ten beh. Tu skladbu a aj ten beh založil ten pán na tom obrázku Šiši Môj z roku 1937. Už vyše 30 rokov beháme tento beh. A máme tu dvoch bežcov. Toho z Indie a toho z Anglicka, ktorí behali od úplne prvého toho ročníka. Tak ešte len pripomeniem, že my sme ľahšej teda bežské srdceváci, tak to s nami vydržte. Peace run. Sisters and brothers, our peace torch wave. Sisters and brothers, our peace torch wave. Shall feed the globe, harmony gay. Shall feed the globe, harmony gay. Peace run. Peace run. To sme radi, ja si ho preberiem, keď môžem, tu som. Ďakujem. My ešte teda máme ešte jednu milú povinnosť a my spolu s pánom starostom a s našim týmom zasadíme strom a my sme ho nazvali spoločne mierový strom a radi by sme to zasadili a veríme, že v budúcnosti, keďže zasadíme to samozrejme nevidíme prvýkrát a veríme, že ani nie posledný, tak keď sa tu v budúcnosti stretneme, tak by sme sa mohli stretnúť pri tom našom strome a uvidíme, jak sa budarí. Tak pozývam všetkých sem, prišiel dveri od dávna, uctievajú lipu ako strom slovanskej vzájomnosti a priateľstva. Sadia ju pri významných príležitostiach, významných udalostiach, ako je aj dnešná. A viete prečo je lipa symbol tej slovanskej vzájomnosti a priateľstva? Pretože je to strom majestátny, ktorý svojimi hlbokými, pevnými koreňmi je pevne spiatý so zemou. Z tých koreňov vyrastá kmeň silný, štíhly, robustný, ktorému dominuje nádherná, zelená, voňavá, mohutná koruna. A lipa má aj magické vlastnosti, ktoré vždy ľudí priťahovali.
Lipa je jedna z najodolnejších drevín voči blesku. Je medonosná, je liečivá a jej drevo využívajú ľudia na rôzne účely, napríklad aj rezbárske, a to priťahuje, že to drevo dá aj nejakú tvár alebo nejaký tvar. A preto je tá lipa symbolom tej slovanskej vzájomnosti a priateľstva. Ja verím, že aj táto lipa veľkolepá, ktorú dnes zasadíme pri tejto príležitosti, nám ju bude pripomínať, a vy keď pôjdete okolo, sa zastavíte, pozriete sa jej, ako sa jej darí, a my sa budeme o ňu, občania Pravna, starať. Takže pán starosta, môžeme ísť na to. Ďakujem za ten dron sadí. Máme ešte takúto...